Naša najbližšia zastávka bude Červený kláštor. Je to obec na Zamagúrii, nachádzajúca sa v údolí Dunajca. Dunajec je rieka známa najmä tradičným pľotníctvom. Dorazili sme autokemping Dunajec a pred nami 3 koruny. Ich vidíš asi z každej strany. A naše ďalšie počasie nás si to neprivítalo až tak dobre, ale snáď to bude OK. Raďajky prebehli, plotníci plotili a ideme na túru vyraziť 3 korunky, takýto flek pod stromom. Riadne pršalo, takže sme si dali party v kuchynke. Nachádzame sa v Zamagúrii na severovýchode Slovenska. Pieninský národný park, ktorého je súčasťou, vyniká neobyčajnými prírodnými krásami, bránatými hrebeňmi, bohatou faunou a flórou. Najväčšou atrakciou je práve tento splav na tradičných goralských drevených pletiach, organizovaný v dĺžke 11 km po rieke Dunajec, pretekajúci hlbokým kaňonom Pienin s výhľadom na nádherné belostné vápencové bralá, pozoruhodné skalné útesy a tiesňavy. Sme rozbehnutí po schodoch. Majú to tu namakané. Naši susedia Poliaci to majú s turistickými chodníkami celkom jasné. Majú to tam pekné, upravené, všade sú porobené schodíky alebo lavičky na oddych. Je ich skutočne dosť, takže aj masy turistov si môžu oddychnúť vo väčšom počte. Podľa záberov asi už tušíte, že nám počasie trošku túto túru prekazilo. Nie však zlým počasím, dažďom alebo vetrom, ale práve oblačnosťou, ktorá sa udržala na najvyššom bode tohto kopca a prekazila nám všetky výhľady. Tak sme si aspoň dali chvíľu občerstvenie, skúsili počkať, či to náhodou neprejde. A veru, že neprešlo. Kúpili sme si lístok, magnetky a ideme na tie 3 koruny, aj keď to nebude dneska s výhľadom, tak si myslím, že aj tak to bude pekný zážitok. Dneska mliečne produkty. Tak. A záverečná pasáž. Posledné schody. Bohužiaľ výhľad takto. A voda bola zakręcona? Super. Tak to jest za... Ideme pozrieť na Zámkovú goru. Lala. Po 3 korunách sme ešte odbočili z našej trasy a išli sme sa pozrieť na hrad Pieni, teda jeho zrúcaninu. Je to zrúcanina skalného hradu pod vrcholom Góra Zámkova vo výške 799 metrov v poľskej časti Pieninského národného parku. Založený v 13. storočí, odolával na jazdu Tatárov. Na počiatku 15. storočia bol predsa zničený husitskými vojskami. A to sú one. To sú múry. Z tohto hradu môžete vidieť akurát zakonzervované múry, ktoré slúžia ako pripomienka na to, že tu kedysi stál majestátny hrad na skale nad Pieninami. Po zdolaní 3 korún, ktoré sú v nadmorskej výške 980 metrov, sa presúvame na naše ďalšie miesto, a to do Poľska. Je to necelých 12 minút autom a odviezol nás tam náš kámoš Paťo. Toto je naše stanovisko v poľskom kempe, takto sme si vytvorili lavičku, stolík, posedenie, vlastne nebolo tu nič, ale dokázali sme to nejak a vlastne tu za rohom už je jazero hneď aj s hradom. Večer sme sa zabývali v tomto kempe pri pláži, no a na druhý deň hneď ráno sme sa vydali pozrieť sa do okolia. No ako tak. A tam je ten hrad, už ho vidím. Za vstupnou bránou sa nachádza nádvorie Dolného hradu. Tam sme si kúpili lístky.
Cez stredovekú bránu vedie vstup do Horného hradu a do podzemia hradu, ktorý slúžil ako pivnice a neskôr aj ako väznica. Na výhľadkovú plošinu vedú drevené schody a na okraji nádvoria Horného hradu sa nachádza studňa, a čo ma najviac prekvapilo, vytesaná v pevnej vápencovej skale do hĺbky 60 metrov. Sme sa pozrieť do zámku, kúpili sme si lístky, jeden stál 8 eur, 8,50. V muzejnej časti si môžete pozrieť napríklad tzv. Salamonové komnaty, vybavené predmetmi zo 16. až 19. storočia. Takmer všetky komnaty sú zaradené pôvodným nábytkom. Prevážali sa dukáty. V druhej miestnosti sa nachádzal krásny model hradu, samozrejme z dávnych časov, keď ešte tam bol most cez rieku a nebolo to celé zapravené aktuálnou hrádzou. Nachádzame sa v mučiarni. To je nejaký zárez. No a zbranie ďalšie, ešte viac historické, mince, monety. To sú tie mince u nich. A tu sú kachly. Pomaly sa presúvame vonku, kde sa nachádza studňa, vytesaná do 60-metrovej hĺbky do skál. Takže aj tá studňa vytesaná, aj toto. Riadne hlboké to je. Vede vlastne. Tu sa divujú na svojom miestečku a vlastne toto sú ich veci, také stoličky. Áno, spávanie na výhľadku. No toto už je izba takého namakaného proste šéfika tu asi. No a sme na výhľadke. Vlastne aj videl, že čo sa deje, kto odchádza, kto prichádza. Tam viedol most, ktorý je zaplavený kvôli hrádzi. Najvrchnejší, kde sa dá vlastne dostať z tohto hradu. Ešte tam je potom vežička, ale tá už nie je prístupná. Z tej bolo vidno ešte lepšie celé jazero, ale stačí aj takto. Tam je vlastne spodok, z ktorého sme prišli a pekný kurový výhľad. Tohto múzea s hradom je výstava koní, kočov koňských. Dáš tam listky? Ideme dáš. Dzień dobry. Máme bilety. Kareta coupé. Po návšteve hradu a jeho preskúmaní sme sa presunuli na pláž, kde sme zistili, že sa dá kempovať. Sezóna končila a tak sa takmer vyprázdnil. Čiže sme si narýchlo presunuli veci, rozbalili sme to tam a vychutnávali si nový výhľad na pláž a hrad hneď po ruke. Tu vyzerá tá pláž. Super voda, super svieža, dobrá, otužujúca. No nemám čo dodať, paráda. Ideme teraz objednať bicykle a ideme sa previesť tady. No, paráda majú, akože tieto cyklocestičky tu majú vymakané a takéto zastávky sú tu. Tak tutaj. Ideme si dať v tomto podniku asi jedno pivo a pravdepodobne to stočíme naspäť a jednoducho to by sa potrebovalo asi celý deň nabaviť. Bialo. To bude lenkyné a ja som si dal takúto klasickú pivnú záležitosť. A ideme sa vydať na cestu naspäť. S výhľadom na zámok, na jazero, kúsok od Slovenska, hneď za hranicami. Príčnik, tak treba prehodiť. A pôjde proste parádne. A na večer také špeciály, harnaš, pláž, prostredie pekné, pláž o pieniny,
22 stupňov že vraj. Pozbieramy dziewczynki. A je na kopci. No to prostredie je tu krásne. Vyrazili sme ešte na večer sa pozrieť do okolia. Taká jednoduchá rýchla cesta. Ale konečne sa nám vlastne po ľavej strane ukázali aj Tatry. Naše posledné ráno a takáto sa stala nehoda. Vonku bielota, mokrý stan. Hmla, nevidno ani hrad, nič. Posledný večer po prechádzke sme si ešte uvarili hotovky z plechovky. Pripravili sa na spanie, umyli sa a išli spať. Ráno sme sa zobudili do upršaného rána, čo nás prekvapilo, lebo vôbec to nebolo v predpovedi. Takže som si trošku predložil môj spánok, gasil nejakú hodinku. Chcel som stať síce skôr, pobaliť sa, dať si v kľude kávu, ale nakoniec to bolo neskôr hektickejšie. Stan trebalo sušiť, lebo mokrý. Takže trošku nám to skomplikovalo ten štart do dňa. Ale nakoniec som sa stihol ešte aj okúpať a vyrazili sme na autobusovú stanicu. Autobus samozrejme meškal, takže sme mali trošku stres, ale nakoniec išiel, vyrazili sme a všetko sme s prehľadom stihli. Z Poľska sme opäť cez ten náš obľúbený most prešli na slovenskú stranu. Dali sme si chvíľku pauzu, najedli sa, občerstvili sa a na slovenskej strane už počkali na autobus. V ten deň bolo krásne slnečno, takže túra by bola parádna. No už dneska na to nebol čas, ponáhľali sme sa na spoj do Popradu a do Ždiaru. V Červenom kláštore. Dneska nie je parádny výhľad, no zhora ten, kto išiel dnes, musí mať parádičku. Nám sa to bohužiaľ nepodarilo v nedeľu, pretože to počasie nebolo také zlé, len hore bol opár a akurát v tom strede vlastne, tu je ten stred, tak tam je aj tá výhľadka. Tak už sme v ďalšom buse. Pieniny sa nám lúčia, 3 koruny. Poďte, náš kemping. Ale je prázdny, úplne prázdny. Tak ahoj pieniny, ale tam sú ešte sa s nami rozlúčili 3 koruny. Napakovaní, tašky priviazané, tu ďalšia taška. Máme ale aj papanie a odchádzame z Popradu. Tatry už sa blížime. Ahoj! Rozpalovanie, proste prídeš do postele, láhneš si a spíš. Tak, toto je nádhera.